Takže čaute ľudia, máme tu hostia a je to Rocky a v Brawl Stars sa volá Audi is best. A keď chcete s nami hrať, no tak napíšte do komentu ID a my nevieme zapnúť komentáre. Čo? Nevieme zapnúť komentáre. Neviem, jak sa to zapína. Skúsim Jandáko už voľné prečítať, takže mám tu Cordeliusa, ale viacej sa mi páči normálny, takýto, ale tak si nemám takýto, keď sa mi páči a ideme hrať Knockout. Takže poďme na to. A kto bude na tomto kanále? 50, alebo nie, to už presne. Takých 30 lajkov, no tak ukáže, no tak budem hrať s najhorším brawlerom, ktorý mám. A ja budem hrať a to je asi, neviem, to je asi Jackie. Ja mám najhoršiu Jackie. No, pôjde, že ho pozorilo, tak už videl, asi mám dvoch. Ale tak vidím. A baví. Tak videl. No, to je to. Oni sú ako traja? Nie, dvaja boli. Takže sme to zatiaľ nedali, ale dúfam, že to dáme. Dajte aj odber. Áno, dajte odber, prosím. A na kanáli Franklin. Na kanáli Franklin a Rocky. Dobre? Bude niečo nové. A keď je nedá si to týka... Dokonca o tej kope máte doma, aj tu bolo, to je jedno. To znajte. Ale nie, prehrali sme. Joj, ale my tak dávam na lajky hore, neviem to. A ja dávam len, že nechcem. Dáme si duo showdown. Takže ja mám takýchto brawlerov. A dám si Clancyho. No. A ja si dám asi Pírala. Počkaj, kde je tu? No. A ak tu chceš aj 50 lajkov, no tak urobíme challenge. No, hociaký challenge, ktorý vymyslíte, mi tak napíšte do komentárov a my ho skončíme. Ale ak to bude 50 lajkov. Ak ste to zle počuli, no tak máte vymyslieť challenge, ktorú máme splniť v Brawl Stars. Kto? Máme byť veľmi prehypovaní na straty. No tak, dobre, poďme na nich. Poď na mňa. Poď na mňa, ty postane. No toto asi pre deti nie je určené, no tak keď to nadávame. No, my to nenadávame. Ja som povedal, no dalšie. Ja som to videl. Čo? Ja som bola. Jes, keby si zabil tú karu, bol by som strašne rád. Neznášam túto karu. Pomoc. A čo mi tu žerajú? Poď! Nie! Ja som mu povedala do ryti, ale...
No aj tak, vy toto nie je určené, povedete nám tak áno. Budeme tu prepovaní, more, pap! Poď na mňa, ty debil! Poď! Poď na mňa! Kámo! More! Predolíky! Tibor, utekaj, utekaj! Tak nič. Ale i tak som dostal pustý. A ja som dostal na hovno. Ja si dám Max. Ja si dám... Neviem. Škoda, Tibor, že nemôžem aj ja mať Mika. Ja by som bol strašne dobrý s Mikom. Ja robím niečo pre divákov a budem ten hrať. Teda, nebola sa to, čo som teraz povedal, dúfam. Som to nepovedal. Takže, Roky. Tibor, nie! Čo to spravil? Ja hovorím svoje meno, ja sa furt mýlim. Serem na to. A keď budeme mať 100 odoberateľov, to dúfam, že dáte, no to sa odhalíme. Ja budem asi šibnutý. Neboj sa. A poď. More, oni spolu tímujú. Energy drink. Ale to zabral aspoň jedného. Mám tam nejaký pomožek. Prídem za tebou. To by som teraz potreboval najviac. Did someone hit me? Turn it to max. Nima tu. Oni tu spolu tímujú, máme, oni idú všetci po mne. Keď vidíš, že si jediný, tak určite uspomínam po tebe, ha? Energy level. Tibora, utekaj teraz. Utekaj. Mami? Utekaj! Ticho za nimi! Jezu, zostaň tam. Koľko mám zip! Tibor! Pomôž mi. Lebo neviem. Zase, ja nedajú. No tak ja si dám môjho najhroznejšieho bravlera a to je Poco. A ja si dám teraz... No. Škoda, že som ešte nemal... No, mal som kanál, ale som sa hambil natáčať. Keď som dostal každého, už konečne, tak ja som bol taký prehajpovaný. No, veľmi prehajpovaný nie, ale bol som šťastný, no. Printin, ty vieš. Hej, viem, Roky. Takže keď budeme mať, ako som vravel, 100 odoberateľov na tomto kanáli, no tak sa odhalíme a povieme svoje naozajstné meno. Takže toto je úplne na hovno, lebo tento... Ale zabij ho normálne. Nehovor mi, že zabije. Za koho tento debil.
silnejšieho brawlera, akože dobrý aj nie dobrý. Dobrý. Ultina je dobrá, Ale zase máš, ty máš zase lepších brawlerov a ja mám zase viacej trofejov v roku. Tam je. Ale je tu tiež? Alpako. To je ten najhroznejší brawler u mňa. Nie najhroznejší. Ale ja som s ním nehral a teraz mám len tier 2 na ňu. Však vidíte, dívať sami. A ja mám zase tier 9 na ňom. Koľko mám najmenej? Ja mám najmenej na asi... Ja mám najmenej na Barleyho. Tier 4. Tier 4 teda. Ja na ňu neviem, ale idem si dať Blasa. Ale nehráme v tomto kde. Ale na internet, no tak mňa drvne. Takže ľudia, budem mať dneska KFC, ale včera som ho mal, ale dneska budem mať KFC tiež. Nie, že ho bude mať, ale zo včera mi zostal, ale akože je dobrý. Akože podľa mňa je lepší McDonald's ľudia, lebo podľa mňa tie stripsy sú také, podľa mňa, také na hovno, lebo oni sú také tvrdé. A také sú divné proste. Ja nechápem prečo, ale ja zabíjam, neviem. Asi som už dobrý v Barley. To a tu? Áno! Pomoc! O jednoho viacej, mne sa zdá, že ho vždyť viac. No, ľudia, ak si myslíte, že McDonald's je lepší ako KFCčko, no chodíš. Áno, a keď chcete pozrieť videá, no tak najprv sa buď pozrite na mojom kanáli, alebo na Rockyho kanáli. Takže ja sa volám Franklin, ako som už povedal. Mám profilovku toho trolla a on má... Ty máš Audiny, nie? Či čoho? No, ja mám ako keby takého Moona animovaného. Áno, dobre. A on má Rocky Moona. Takže ideme si zahrať túto asi také 2 hry ešte a ľudia, prosím, ak máme aspoň takých 20 lajkov na tomto videu alebo 10. Alebo aspoň 5, lebo na tom... Joj, ja som vypol mobil. Nie, ja som 8 vypol. Takže včera sme mali KFCčko a ešte mám dneska KFCčko. A zostalo mi zo včera, čo som už vravel. A ideme si zahrať ešte také 2 hry a bude to koniec videjka a budeme asi tak do týždňa asi takých 4 krát natáčať do týždňa. Čo? No? No konečne, netreba aktualizovať už Brawl Stars. Aha, A ja to aj ukážem. okej. Takže toto je koniec videjka, lebo môj kamarát má dačo, musí si aktualizovať a bude pokračovanie zajtra. Takže... Prosím vás, dajte lajky, odbery, zvončeky a uvidíme sa pri ďalšom parte. Takže... Alebo pri... Tak, čaute.